Pani Baludová. Ten fyziológ ide Pálko zobrať? Idem zobrať. No možno tam ešte je ten, čo si tam nehala. Dobre, ulijeme to. To by sa malo vždycky prevazovať nejakým čerstvým obezom, nie stále tým istým, že nejaký druhý. Pretože určite čistý tam by bolo treba ísť. Ale pozrite sa na to, jak sa to krásne približuje. Je to vyčistené, koža sa nám tu tvorí. Áno. Hovorí sa, komu nedrady, tomu nepomoci. Škoda. Tu sa koža tvorí. No. Tu je zo spodu, koža sa tvorí. Pekne sa ti to hojí a mohla si zostať ešte, aby si to... No, ešte týždeň tu mohla byť. Keby ste ma zabili, už neostane. To som včera. Keby ste ma zabili... Ja poznám takéto typy. Vy ste všetkých doma komandovali. Všetci museli vás poslúchať. No áno. To je tak. Učiteľka bola ona. No ja viem, to sú učiteľské typy. Pani učiteľka. Neposlúchate. Pozrite sa, aká škoda. Viete, aké to bolo predtým? Nie, však ja Áno, Škvorec? Ale vy musíte ležať, rozumiete ma, aby toto bolo odpuchnuté. Toto, keď vám zapuchne, tak je to, tak sa to vráti naspäť. Čiže musí byť noha hore. Noha hore. Dobre, chytíte mi ju. Ja si to potom tiež odfotím, lebo je to veľmi pekné. Veľmi, veľmi pekné a škoda bolo toho. Ja viem, že to ma mravčí, pravda. Poprosím vás, Beci, ešte. Kristýnka, prosím, svoj pacientovi niekto do hospicu. Dobrý deň, pani doktorka. Vítajte. Dobrý. Niekto, ja už som aj schudol asi 20 dekov, takže... Kvôli sestričke to filmujem. Dobre, kľudne to filmujte. Jej to robí, lebo aby sa správne robila, viete. To je počuť, tam to nevyprávajte. Jaj? Už to tam je počuť. No nevadí, že to je počuť. A čo to je len dobre. počuť? To je len dobre. Ja môžem si vyprávať, čo ste. Ale vy áno, ale no ja viem, že ale to veľmi jemne, to sa ani netlačí, ani nič. Pekne sa to takto... Pozrite sa, koža sa tu tvorí. Keď si to zoberete z tejto strany, tu je epitelizačný ostrovček, tadiaľ to sa vytvára koža, toto sa nám prekryje a bude dobre. Poprosím vás, Betty, dajte mi... Tu je suchý, dobre, vysuším si to. Nie. Dáme ten medík? No med dáme, áno, to aktivite. Máš pekný vrpeč. A ja som mala kedy rozdiel. Áno. Ale však v podstate dobre, že to aj takto je, lebo si to cíti. Idem si to odfotiť, Betty. Počkajte. Áno, pán doktor. Čakajte ma. Nech sa páči. Pekné vrkovačky. Dobre, dajte mi ten centimeter, to je taká dobrá, toto je znútra, áno, už som tu. No, toto je podstatné. Krásne čisté je to. Betuška takto. Ako nech tam vidíme, jak sa to uzatvára. Výborne. Teraz idem z druhej strany. Dievčence zlaté. Vybavené? Neviem, kde je. Aha. A tak prosím, Milátka stačí, nemusíš hľadať myšku, Milátka je to odkáže. Môžete mi zdvihnúť tú nohu, budete taký dobrý. Ako dám, pán doktor, tak? To je jedno, aby som tam mal, však to si potom už spraví. Aj zo spodu je to krásne, to granuluje a vitalizuje. Čiže jemne to vsiera tým roztokom, dobre. Áno, hodne, aby bolo toho roztoku tam, aby to bolo takéto čisté. Dobre, Betty, ešte kúsoček. Áno, máte? Dievčence. Takže dajte to aktilite, celé nech to pokrie. To sa dá rozložiť a poďte takto zo spodu. Ja milujem tú vôňu. Zo spodu. Ten med, ja by som normálne doma... Ja Zo som to spodu, zjedla. dobre, To je normálne výborne. s plastom. A otočte to. Dobre, A toto každý druhý deň takto robiť. Nohu mať hore, užívať lieky, takto to robiť. To sa zahojí. Čiže netreba každý deň to prevezovať. Nie, každý druhý deň. Aj tu sme to robili každý druhý deň. Dobre, výborne. Ono to trochu presiakne, ale je to takto, je to čisté, takto to vyumývať. Áno. Fyziologickým dobre, ste, roztokom zostaňte, kľudne, alebo ste. granudacínom a dať na toto aktilite a každý druhý Kde deň. stačí Krásne ešte to zasiš, epitelizuje. dobre? Ide to lepšie. Keby tu ešte týždeň zostalo, už by sme boli podstatne ďalej, ale nebudeme jej to vysvetľovať. Však rešpektujeme teda takéto rozhodnutia. No.
Čo s vami? Čo vám poviem, no? Máte to ľahké. My to poznáme s tými našimi príbuznými. Áno, ideš domov, neboj sa. Ani čo čítať, to musím. Však si mala povedať, že chceš knihu, ja by som ti bol doniesol aj celú knižnicu. Alebo stará kredičia. No. Dobre, Peti, lepičku. Máme to hotovo. Ešte ma tu chce nechať. Nie, však už ideš domov, neboj sa, už kľud. Už kľud. Dobre, pani Balogová, hotovo.